Maltese Falcon, voľným prekladom Sokol, čo žerie Maltezákov. Dobre, maltézsky Sokol. Parádna megajachta, ktorú som dal včera do storky a zaujalo vás, ako sa na tom pracuje s plachtami. Tento člnok vie naozaj slušne plachtiť. A ako sa tu nastavujú a vyťahujú plachty, vám viem ukázať na inej lodi. Čierna perla, Black Pearl. Plachty sú narolované v sťažni, čiže je to vlastne ako taká prerastená Bavarka 46. Akurát, že tie plachty sú rozdelené do viacerých segmentov a takto sa elektricky vyrolujú a narolujú späť. No a ako sa na tom nastavuje uhol? Otočím celý sťažeň. Takto, ako to vidíte na videu. Konkrétne maltézskeho Sokola si viete požičať za skromného 500 000 eur za týždeň plus výdavky. Na palivo by ste vďaka plachtám nemali minúť až tak veľa. Tu opäť platí veta, že plachtenie je najdrahší spôsob, ako sa prepravovať zadarmo. Sokol sa vie na plachtách rozgúľať na 24 uzlov, čo je cca 44 km. Skutočný Sokol v strmhlavom lete dosahuje cca 300 km za hodinu. Nie, že by to bola pre jachtára podstatná informácia, ale prišlo mi to zaujímavé.